Vitajte všetkých na tomto YouTube kanáli. Dnes predstavujeme Božie slovo, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus v kláštore Nový Jeruzalem v Rumunsku. Tretia časť Božieho slova o apokalyptickom ohni. 1992–1994. Moje sveté Rumunsko viedli svätí a statoční vodcovia, ktorí milovali Boha. Teraz má vládcov, ktorí ho poškônili. Je to ako kabát naftára, namazaný mazutom. Idem to dať cez oheň, aby som to vyčistil. Chcem a musím to dosiahnuť. Priviesť vodcu, ktorý chce Boha, a postaviť vodcu nad malým zborom podľa mojich predstáv. Svet nevie, čo hovorím, ale vedzte, že bude počuť a moje slovo vyjde, aby bolo známe. Vtedy mnoho ľudí odpovie, že nevedel som, Pane, že ty pracuješ. Ó, moje milované Rumunsko, výjdi z Babylonu, zbav sa smilstva a posväť sa so mnou, aby si neokúsil trest Babylona, pretože bude stúpať dym ohňa, v ktorom bude horieť Babylon, mesto oblečené v norok a zlato, a apoštoli a proroci sa budú radovať, že Pán prichádza so spravodlivosťou, aby vykúpil ich kôv. Pretože anjel cirkví bude trúbiť a šíriť slovo Božie, a časy budú postavení a cirkev živého Boha bude oslávená a tým na trónoch bude daná moc vykonávať súd a vykúpiť kôv zabitých pre svedectvo Boha, ktorí neboli poškvrnení babylonským vínom a sézy a smiať zaniknú a nebesia a zem budú nové, lebo staré sa pominú. Pokoj v tento deň nebeského posvetenia. Pokoj a moc Ducha Svätého, Tvorcu živého života, nad všetkými veriacimi, ktorí umiestnili Pánove sviatky na svoje miesto tak, ako boli od počiatku umiestnené. A do tohto kúpeľa príde mnoho zástupov. Moji milovaní, tak ako v čase Jána prišiel Jeruzalem a Júda a tí z jordánskych krajín prišli očistiť svoje hriechy skôze Jánov kôst. A tá chvíľa príde, rovnako ako vtedy. Prídu zákonníci a farizei, ktorí sú teraz, lebo uvidia moc Pánovu, ktorá je tu, a utiekajú sa k nej, aby unikli hnevu, ktorý bude. Oni prídu, pretože potom pochopia, že Pán povýšil ponížených a naplnil písmo, ktoré hovorí, že Boh má moc naplniť Abrahámovu rasu z tých, na ktorých sa nehľadí. Prídu a uvidia zázraky Ducha Svätého a budú pokrstení Duchom Svätým a ohňom, pretože pole sa vyčistí a dôjde k triedeniu medzi pšenicou a plevami, a hľa, bude veľká deň kôstu Duchom Svätým a ohňom, a mnohí z neveriacich budú spasení podľa slova, ktoré hovorí, budú spasení ako ohňom. Môj milovaný, hľa, Otec, ako som hovoril k tomuto ľudu. A teraz takto hovorím s tými, ktorých som opustil, s tými, ktorí rozmnožujú moje telo a moju slávu a počet mojich učeníkov. Takto hovorím, synovia, synovia, amen, amen, hovorím vám, že prišiel čas hovoriť slovom a urobiť život zo smiati a urobiť pšenicu z kúkoľa, ak to neprijíma. Toto slovo, že bude očistený ako ohňom, a to tiež bude slovom. Ale potrebujem učeníkov, potrebujem svojich robotníkov dobre zdokonaliť a dobre ich vycvičiť v práci požehnanej úrody, a urobíme požehnanú úrodu, ale budeme opäť pracovať tak, ako sme pracovali predtým. Lebo som poslal 12 a 70 apoštolov a tých 12 sprevádzalo 70. A všade chodili dvaja po dvoch a z času na čas sa stretli a z generácie na generáciu takto fungovala moja cirkev. Moja pravá cirkev, moji milovaní. Ale ona, moja živá cirkev, nemala miesto na zemi a viedla svoj život podľa môjho života a nikto ju nemiloval a bola skrytá a bola podľa môjho života. Prísť s náručou ponov bielých šiat a bielých snubných prsteňov, pretože šaty tých, ktorí budú stáť predo mnou a mojej slávy a slávy môjho Rumunska, budú biele. Telový odev bude biely a odev života a ducha trojnásobne biely, a pre tento čas budem hovoriť to, čo je napísané. Poďte, požehnaní môjho Otca, ktorí ste zvíťazili medzi nebeskými vecami na prestretie svadobného stola ženícha svätého a nevesty s menom Nového Jeruzalema. Amen. Keď som mal príkaz od môjho Otca, priniesol som slovo do jaslí svojho slova, ktoré sú umiestnené v Rumunsku, a povedal som, že som biskup. Ak som povedal toto slovo, potom som si sadol, aby som ho splnil, pretože Pán je verný vo svojich zasľúbeniach.
Poslal som slovo tomu, ktorý dnes vládne sídlu cirkvi, a povedal som mu: Vstaň, aby si pomazal toho, ktorý je odo mňa tentoraz pravda. Irineu Bystrianul. A prečo som to urobil? To som urobil, aby zákon nehovoril, že som neposlúchal zákon, a že ten, či už chtiac nechtiac, veriaci či neveriaci, išiel a pomazal ťa za kňaza, ale slovo Božie ťa pomazalo a nie to. Slovo, ktoré bolo odo mňa nad tým, lebo Pán koná slovom a slovo Božie sa nazýva jeho dielom. A kde je jeho dielo uprostred cirkvi, ktorá sa nazýva moja cirkev? Chcete veriť, že cirkev je Sodoma a Gomora? Chcete veriť Bohu, keď vám hovorí, že neexistuje kostol, ani kostolný oltár, ani miesto, o ktorom by sa vedelo, že je sveté, ktorého sa nedotkli ruky a neumyté telá Sodomie a Malachiáša? Hriechy Sodomí a Gomory, ktorých mestá boli spálené ohňom, ktorý zostúpil z neba, podľa slova Boha, ktorý prišiel potrestať nečistotu? Chcete veriť, že všetka špina na zemi bude spálená ohňom? A čo sa stane s tými, ktorí poškvónili miesta, ktoré boli zasvetené mne a môjmu duchu a sláve môjho mena? Ó, môj Bohom pomazaný milenec v tomto čase, Bohom a nie nečistými rukami. Ó, môj malý milovaný, vždy hovoríš, že chceš vidieť moju slávu, ale ja ti hovorím, že si ju už videl. Koľkokrát ste chceli, koľkokrát ste sa pýtali, videli ste to a dostali ste to. A tu je to, čo musím k týmto slovám dodať. Prichádza ťažká a hmlistá skúška, aká nebola od vekov a ani potom nebude. Boží oheň prichádza na skutky Sodomí a Gomory, ale prichádza a začína domom, ktorý sa nazýva domom Božím, lebo tak je napísané: Začnem od svojho svätého chrámu. Lebo sa volajú, aby mi slúžili, ale veríte, keď vám poviem, že je veľa kňazov a mníchov a sú biskupy, ktorí neveria, že existuje Boh? Myslíte si, že rad kňazov vzišiel z tých vtedajších, z mojich ukrižovačov, ktorí sú od tých čias až do dnes? Myslíte si, že kostoly sú plné služobníkov, ktorí slúžia ukrižovaniu Ducha Svätého? Ó, Duch Svätý je prísne ukrižovaný, môj Otec, a Duch Svätý plače a zápasí, aby sa dostal z klinca a pomstil jeho čistotu a svätosť, ktorými pohrdali služobníci cirkvi, pretože od nich bude Pán požadovať účet od tých, ktorí sedeli na čele môjho stáda zo všetkých častí zeme. Ó, moja sláva prichádza, moji milovaní, ale takto to príde. Ono to príde, ak to príde takto a nie inak. Tu je pravda písma, ktorá hovorí: Beda tým, ktorí čakajú na deň Pánov, pretože ten deň je dňom ohňa a hrôzy, napríklad ako to nikdy nebolo od vekov a nebude ani neskôr. A čo sa stane s tou cirkvou, o ktorej sa hovorí, že je so mnou? Ó, Pán to nachádza vo svete a nie v Bohu. Čo sa stane s tým, kto urobil špinavý obchod s duchom a menom a odevom, ktorý určil Boh? Lebo vložili cisára a predali za peniaze dar, ktorý je na oltári, a od tých čias až doteraz sa nazbieralo veľa peňazí, veľké množstvo striebra, za ktoré sa predával a kúpil Syn Boží. A povstalo množstvo Iroši, množstvo Židov, Annáša a Kajfáša a naplnili miesta, ktoré boli odňaté otcom, a plienili sväté veci a poškvônili moje nádoby a moje kostoly, a ľudí zlomený nevedomosťou ho vzal do zajatia vysávaním jeho kújavy a života. Pretože životom môjho ľudu som ja, môj milovaný. Ja, ak by som už nemohol sedieť v rozbitom riade, v neumytom riade, na miestach poškvrnených a nečistých svetosťou tých, ktorí na ne kladú ruky, toto je dôvod, prečo moje stvorenie už nemalo. Boha, ak už nemalo, zomrel, že niet života bez života. A čo teraz zostáva urobiť? Ó, len ohňom sa dá očistiť nečistota. Chceš veriť tomu, čo ti hovorím? Že človek nemôže byť povolaný k božskej službe, nedá sa to robiť peniazmi a silou, a toto volanie do služby nie je pravdivé, pretože Duch Svätý sa nedaruje v pozemskom meradle, ale dáva sa skôze nebeské volanie, skôze nebeské zjavenie, pôsobiace prostredníctvom Ducha nebeského zjavenia, a to je to, čo vznikol rad kňazov pod slovom, že nasledujú mojich apoštolov. Toto je koniec dnešného programu. Nech vás Boh žehná a dôží vás blízko svojho najsvätejšieho sôdca. Amen.